Dobrý deň, zdravím všetkých priaznivcov dobovej turistiky a dobového tábora. Chcel by som sa s vami podeliť s dnešnou skúsenosťou s dobovými snežnicami. Pri výške snehu, asi 80 cm, som sa zabáral približne 20 cm, aj keď občas sa mi podarilo zaboriť až do polovici stehna. Je to zaujímavé, ale stále nie som taký zničený, ako keby som išiel v kuse asi v 80 cm hĺbke snehu. Čiže môj postreh je taký, že stále sa oplatí snežnice, aj keď sú malé, nie sú veľké ako kedysi mali Indiáni, ale je to veľká pomoc. Jen stín chopců v dáli a vítr, co pálí, ten mýho dálku. Pri stope vyšlepanej skialpinistami je to úplne bezproblémové, vôbec sa nezabáram. A ďalší môj postreh je, že snežnica drží nohu a nevykrúca v kotníku, čiže nehrozí zranenie a vyvrtnutie. Vchádzam už pomaly do doliny snehu Buda, tam okolo snežnice. Ďalší môj postreh, čo sa týchto snežnic týka, je to, že sa mi ani veľmi nešmykalo, aj keď som sa bál, že sa mi bude. Myslím si, že je to tým, že povraz, ktorým je vypletená snežnica, je zo spodnej strany a tým zabraňuje šmykaniu. Ten mýho tátu každej den připomíná.